Vítam vás pri ďalšej epizóde nášho historického podcastu. Dnes je mojím hosťom historik Rastislav Molda, odborník na 19. storočie a formovanie slovenského národného hnutia. Rozprávať sa budeme o Ľudovitovi Štúrovi, jeho živote a význame pre slovenské dejiny, ale aj o nedávnom filme, ktorý bol o ňom natočený. Ďakujem, že ste prijali pozvanie. Ďakujem pekne za pozvanie, som rád, že tu môžem byť s vami. Ľudovít Štúr patrí medzi najvýznamnejšie osobnosti, preto jeho život býva často mytologizovaný a opradený rôznymi legendami. Čo považujete možno za také tie najväčšie mýty, ktoré o ňom dodnes pretrvávajú? Za mňa veľmi dobrá otázka. Mýty a legendy sú naozaj veľmi úzko spojené s dejinami a zvlášť a veľmi ťažko sa vlastne aj vyvracajú, stávajú sa z nich také veľmi stabilné prvky. A nám ľuďom v podstate tie mýty a legendy tak trošku aj prikrášlia tie dejiny. Tam ich nevidíme ich také, ako v skutočnosti boli, ale možno také, ako by sme možno chceli byť. A Ľudovít Štúr je z toho historického pohľadu naozaj veľmi dôležitou osobnosťou slovenských dejín a možno aj kvôli tomu sa o ňom v podstate viac tie mýty a legendy vlastne vytvárajú a možno aj o to sú také trvácnejšie. To, že je vlastne Štúr taká veľmi dôležitá osobnosť slovenských dejín, v podstate by som si pomohol aj takou anketou Najväčší Slovák z roku 2018-19, myslím, že bola. A tam Štúr skončil vlastne na tom druhom mieste. Mal nejakých 18,5 tisíc hlasov. Predbehol ho je samozrejme Štefánik, čo bolo možno aj také očakávané. Ale v podstate aj toto vlastne ukazuje to, že vlastne ten Štúr je naozaj takou dôležitou historickou osobnosťou. A aj kvôli tomuto v podstate sa okolo neho tvorí viacero mýtov a legend. Niektoré možno vznikli tak náhodne, možno z nejakej zlej interpretácie, ale samozrejme potom sa to nejako prikrášľovalo, nabaľovalo a vlastne išlo to stále ďalej. A okolo toho Štúra je viac tých mýtov a legend. Možno za tie najväčšie by som možno, že dovolil si povedať tie mýty ohľadom okolo jeho nešťastnej smrti, vlastne keď sa postrelili na polovačke a krátko na to zomrel. A vlastne okolo tejto smrti sa vlastne vytvárali tie mýty, či už tej samovraždy, alebo nebodaj atentátu. No a niekedy mám pocit, ako by sme my Slováci vlastne chceli mať toho Štúra ako takú krásnu mramorovú sochu na piedestále postavenú a nechceli by sme ho proste vidieť naozaj a poriadne vlastne spoznať ten jeho život aj tak nekriticky. Nedávno bol v kinách uvedený film Štúr od Mariany Čengel-Solčanskej. A možno ako by ste hodnotili tento z pohľadu toho, že či tam tie mýty pretrvávajú alebo nie? Určite tých mýtov tam je viac v tom filme. Z môjho pohľadu bolo nakoniec aj super, že sa nejaký takýto celovečný film o Štúrovi, alebo ktorý nebol možno, že tak priamo o Štúrovi, možno viac o tej Adele, ale je super, že sa vlastne natočil, že zaplnil kinosály, ľudia na neho chodili. A mal som taký pocit, že vlastne práve po tomto filme vznikol taký menší boom okolo toho Štúra. A to je podľa mňa možno taká ešte väčšia pridaná hodnota ako ten samotný film, že vlastne vzniklo viacero diskusí, článkov o Štúrovi a ten Štúr bol taký nejaký boom okolo neho a ľudia ho v podstate aj na základe tohoto vlastne mohli tak viacej spoznať. Samotný film, ako mne sa páčil, ale bolo teda viac o tej Adele. Škoda, že tie mýty tam vlastne sa ďalej tak nejako zobrazovali a pretrvávali. Ten film mal aj také veľké PR a ja som sa v podstate aj s kolegami rozprával, historikmi venujúcimi 19. storočiu, či s nimi niekto konzultoval scenár ešte vlastne pred filmom. A vždy som vlastne dostal takú zamietavú odpoveď, že nie. Čo je podľa mňa aj trošku na škodu, ale v podstate možno, že to ani nebolo cieľom autorky v podstate spraviť nejaký relevantný dokumentárny film o Štúrovi. V podstate ten jej cieľ bol vlastne trošku iný. Keď už sme spomenuli tú Adelu Austrolúdsku, ako je to v skutočnosti vyzeralo, alebo ten vzťah je teda mýtom? Sa nazdám teda, že tá naša slovenská kolektívna pamäť vlastne hlavne vďaka knihe Jara Adely Austrolúdskej a teraz aj vďaka tomu filmu o Štúrovi považuje a bude vlastne považovať tú Adelu Austrolúdsku za tú najdôležitejšiu ženu v živote Ľudovíta Štúra. Tých žien sa tam vlastne tak trošku myhlo viac.
A v podstate práve o vzťahu Štúra a Adely v podstate máme najmenej prameňov, dokonca menej ako napríklad o vzťahu Štúra a Márie Pospíšilovej. Nezachovala sa teda korešpondencia Štúra a Adely, alebo teda aspoň doteraz sa vlastne niekde nenašla. Nemyslím si, že sa ešte niekde v archíve niečo objaví. Čo však vieme s určitosťou povedať, že vlastne Štúr sa s rodinou Ostrovúckych poznal a vieme s určitosťou povedať, že Adelu vyučoval slovenčinu vo Viedni na začiatku 50. rokov 19. storočia. Historikovi Jozefovi Delmelovi, ktorý napísal veľmi dobrú knihu o Štúrovi, sa vlastne tak podarilo aj vysvetliť, že vlastne ako sa vlastne tá Adela k tomu Štúrovi v podstate dostala. Ako prvý tú Adelu v podstate spomenul v jednom z listov Jozef Miloslav Hurban niekedy v 80. rokoch a vlastne on tak prvýkrát nazval ten vzťah Štúra a Adely láskou. Je celkom zaujímavé, práve v tomto období vlastne Hurban vlastne písal Štúrovú biografiu, ktorá vlastne vychádzala na pokračovanie slovenských pohľadov, ale zaujímavé, že vlastne v tejto biografii sa tá Adela vlastne neobjavila. Potom vlastne ju tak trošku vyniesla na svetlo sveta Helena Turcerová, ktorá vlastne v roku 1913 napísala a úspešne obhájila na Sorbonne prácu dizertačnú o Ľudovítovi Štúrovi a ďalej vlastne pokračovala v tejto téme. A ona vlastne sa nakontaktovala na Mikuláša Ostrovúckého, čo bol vlastne synovec Adely Ostrovúckej, ktorý sa teda ale narodil neskôr, už po jej smrti. Nikdy sa teda s Adelou nestretol, ale vlastne v tej rodine Ostrovúckých tá rodinná pamäť v podstate si tú Adelu vlastne pripomínala a takto vlastne z rozprávania sa ten Mikuláš vlastne dozvedel o tej Adele. Vlastne on poskytol také tie informácie Helene Turcerovej práve o Adele Ostrovúckej. Išlo naozaj o taký veľmi zaujímavý prípad, aj čo sa týka toho Mikuláša Ostrovúckého, ktorý po 18. roku neodišiel zo Slovenska, ale zostal vlastne v Novom štáte a vlastne dal sa aj do služieb v podstate Novej republiky. Tak možno aj týmto spôsobom možno, že chcel vyjadriť možno nejakú tú lojalitu novému štátu, že vlastne poskytol nejaké to svedectvo o Štúrovi a o jeho potenciálnej láske Adele Ostrovúckej. Možno by som si prešiel trocha teraz nejaké tie životopisné detaily o Ľudovítovi Štúrovi. Narodil sa 28. októbra 1815 v Uhrovci, zhodou okolností v tom istom dome ako Alexander Dubček, čo je také vždy veľmi fascinujúce. Čo formovalo Štúra možno v jeho mladosti? A z akého prostredia pochádzal? Aj pre mňa je to také celkom fascinujúce, že v podstate Štúr a Dubček 2. a 6. miesto v tom rebríčku najväčších Slovák sa vlastne narodili v jednom dome. Je to taký zaujímavý fakt. Možno jednoduchšie tam spraviť to múzeum pre oboch jedno. Áno. A možno aj bude nejaké nové. Prostredie naozaj v podstate to rodinné, školské v tých naozaj skutočne vlastne dokáže zásadne formovať tú identitu a osobnosť jednotlivých ľudí. A aj pri Štúrovi to tak vlastne bolo. Tiež je taký zaujímavý, keď sa vlastne pozrieme na tú genézu Štúrovcov, tak ten rod Štúrovcov vlastne pochádza od Trenčína. Dlhé generácie sa vlastne venovali sukeníckemu remeslu, ale vlastne pri otcovi Ľudovíta Štúra, Samuelovi Štúrovi vlastne nastáva taký vlastne väčší zlom, kdežto kým jeho predkovia vlastne sa venovali tomu sukeníckemu remeslu, tak vlastne otec Ľudovíta Štúra sa dostal na štúdia a išiel študovať na gymnázium do Modry. A na základe tohto štúdia vlastne potom mohol pôsobiť ako učiteľ, teda tým, že bol evanjelik, tak vlastne v evanjelickej škole. A začal teda pôsobiť v Trenčíne, potom sa vlastne dostal ponuku pracovnú prísť robiť dedinského učiteľa do Uhrovca. Išlo naozaj veľmi silnú evanjelickú komunitu v Uhrovci, sídlo Zajovcov, veľmi významného šľachtického rodu. A práve tu dlhé roky vlastne otec Ľudovíta Štúra Samuel vlastne pôsobil a stal sa teda tým dedinským učiteľom. V podstate išlo o tú dedinskú inteligenciu, ktorá vlastne bola.
No a Štúr vlastne pochádzal z takej neveľmi mnohopočetnej rodiny na tú dobu. V podstate mal jednu sestru a 4 bratov, staršieho Karola a vlastne ďalších bratov Jána, Samuela Jána. Ján vlastne zomrel a potom sa im narodil ďalší syn, ktorý taktiež pomenovali Ján. A je vlastne zaujímavé, že kým predkovia Ľudovita Štúra alebo jeho otca vlastne sa venovali výlučne tomu remeslu, tak Samuel Štúr vlastne všetkých svojich synov, Ľudovita a ostatných vlastne poslal na štúdia a vlastne sa takto už ako keby založila nová generácia, ktorá sa už vlastne venovala práve tomu inej profesii v živote. Potom taký dôležitý moment v Štúrovom živote je príchod do Bratislavy, v terejšom Prešporku, kde študoval na evanjelickom líceu. Tam sa, alebo nejaký formatívny vplyv na ňo malo možno aj jeho učiteľ Juraj Palkovič. Tak ako ho ovplyvnila táto skúsenosť toho evanjelického lícea? Určite povedal by som, že naozaj zásadne. Štúdium na evanjelickom líceu v Prešporkovom Bratislave malo na jeho život naozaj taký zásadný formatívny význam, ale nielen na neho, ale aj na ďalších mladých študentov, z ktorých sa vlastne potom stali významní slovenskí národovci, literárne činní jednotlivci. A Palkovič naozaj v tomto zohral tiež naozaj veľmi významnú úlohu. Sám Palkovič vlastne pôsobil na evanjelickom líceu od roku 1903 a práve v tomto roku vlastne pôsobil tam ako profesor na katedre reči a literatúry československej. Bol naozaj veľmi významnou osobnosťou profesorského zboru a katedra vlastne bola zriadená v roku 1803, keď vlastne predunajský evanjelický konvent vlastne rozhodol o tom, že potrebujú zriadiť novú katedru, aby budúcich evanjelických kňazov vlastne dokázali adekvátne vzdelať a vyučiť ich v jazyku, v tom liturgickom, ktorý sa vlastne v tom slovenskom prostredí Uhorska vlastne v tej evanjelickej cirkvi vlastne používal. Palkovič zostal na katedre až do konca života, ale je fakt teda, že už od tých 30. rokov ho vlastne ten Štúr zastupoval na tej katedre ako učiteľ. Bolo to aj tým, že vlastne Palkovič ďalej literárne tvoril, ale napríklad bol aj poslancom na Uhorskom sneme v rokoch 1832-36 a vlastne zastupoval Slobodné kráľovské mesto Krupina. A čo sa týka toho Palkoviča, tak do svojich prednáškach oboznamoval študentov so slovanskou históriou, literatúrou a kultúrou a zdôrazňoval naozaj význam toho národného jazyka a vzdelanosti. A samozrejme aj tých mladých študentov, ktorí sa v rôznych spolkoch vlastne združovali, tak vlastne naozaj podporoval a snažil sa vlastne im dať to adekvátne vzdelanie, ktoré im vlastne mohol dať. Samozrejme, treba povedať, že nešlo tam len o Palkoviča, ale celkovo tú atmosféru na tej škole. Škola mala jednak bohatú knižnicu, aj študenti v rámci svojho spolku tú knižnicu vlastne rozvíjali a oboznamovali sa s dielami starších slovanských vzdelancov, národovcov ako Kolár, Šafárik, vlastne čítali ich diela, takže naozaj tam bolo také veľmi plodné prostredie. A na tom líceu teda z tých spolkoch sa nezdružovali teda tí slovenskí študenti, ale napríklad aj maďarskí, nemeckí. A vlastne sa vytváralo také trošku aj súťaživé prostredie medzi nimi, takže vlastne aj takto vzájomne vlastne sa nejako súťažili medzi sebou, keď to môžem takto zjednodušene povedať. Už ste spomínali ten spolok, predovšetkým asi spoločnosť Československa teda. Tam sa začínali organizovať rôzne tí aj budúci štúrovci, ako Samochalúbka, Hodža a tak ďalej. Čo patrilo k takým aktivitám spolku ešte okrem tých, čo ste spomínali? Naozaj to bolo taká veľmi pestrá paleta činností. Teda okrem toho Štúra, Chalúbku, Hodžu, Hurbana, Godru, Karola Štúra, Podradského, Daniela Borika, Cibora Zocha a ďalší iní študenti, neskôr, ako som už povedal, významní národovci.
A možno si treba uvedomiť taký jeden fakt, že vlastne do tej školy tí študenti vlastne museli chodiť a do toho spolku, do toho krúžku vlastne chceli chodiť. Hej? Takže aj toto je taký dôležitý fakt, ktorý tam vlastne vstupuje do toho. A študenti sa pravidelne stretávali, bolo to také dobrovoľné združenie, taký samozdelávací krúžok a literárne tvorili, písali básne, eseje, prednášky, úvahy. A pravidelne si ich vlastne prednášali, mali nejakých kritikov, ktorí to nejako hodnotili. Mali dokonca aj taký rukopisný časopis, volal sa to, že Výbor práci spoločnosti Československej a tam sa vlastne zapisovali také tie najlepšie diela. A tento dokument sa zachoval, dokonca myslím, že niekedy v 80. rokoch 20. storočia vlastne sa vydalo faksimile tohoto. Naozaj je to taký veľmi dobrý pramenný zdroj. Toto sú možno také relatívne také známejšie veci, ale ja by som si možno ešte dovolil upriamiť možno pozornosť, že naozaj išlo mladých ľudí, ktorí sa naozaj veľmi zaujímali o svet okolo seba. Čo je zaujímavé, vlastne viedli hlavne korešpondenčné kontakty s inými slovanskými vzdelancami. A častokrát sa aj stávalo, že keď nejaký slovanský vzdelanec v rámci nejakej tej svojej cesty zavítal do Prešporka, tak vlastne navštívili týchto študentov a naozaj sa takto oboznamovali. No ale práve nimi sa inšpirovali a študenti vlastne podnikli viacero ciest, či už volali to púť po Očine, vlastne potom v podstate dnešnom Slovensku, kde sa vlastne snažili spoznať ten miestny slovenský ľud, nadväzovali kontakty s tamojšími farármi. Samozrejme, snažili sa ich získať od nich nejakú tú podporu pre tú študentskú spoločnosť, samozrejme aj tú finančnú, ale samozrejme vyzývali ich, aby zbierali ľudové piesne. Čiže naozaj takáto činnosť. No a v podstate si založili aj taký ten svoj vlastný cestovateľský spolok, táto mladá generácia na Líceu. A samozrejme, tak ako dneska aj v minulosti vlastne na to cestovanie vlastne potrebovali financie, tak dokonca sa vlastne dokázali vyzbierať v školskom roku 1838-39 vlastne študenti zbierali, aby na ďalšie leto, cestovali hlavne počas leta, počas tých letných prázdninových mesiacov, dokázali vyslať jedného spomedzi seba. No a v tomto roku 38-39 vlastne sa im podarilo vyzbierať 63 zlatých, čo bolo na tú dobu naozaj veľmi pekný peniaz a vyvolili zo seba Hurbana, ktorý vlastne podnikol cestu. Cestoval z Bratislavy z Prešporku do Viedne, potom do Brna, tu vlastne cestu z Viedne do Brna absolvoval vlakom, ktorý z okolností vtedy vlastne začal premávať a ďalej potom spoznával, či už tie české kraje. V Prahe sa stretol s českými národovcami, cestou späť sa zastavil v Hradci Králové. Tú cestu aj literárne spracoval do podoby cestopisu a nakoniec aj vyšla v roku 1841 v pomerne prestížnej budapešťanskej alebo pešťanskej tlačiarni Tratner Karovi. Takže aj takáto činnosť vlastne súvisí alebo je spojená s touto mladou generáciou na Evangelickom líceu. A ešte, keď sa hovorí o tej činnosti, tak často sa spomína ten výlet na Devín. Tak to keby ste priblížili. Áno, to bola tiež taká aj trošku má taký trošku komický podtón. Táto vychádzka na Devín udiala sa vlastne v 36. roku, kde vlastne prišli na to starobilé slovanské sídlo na Devín a vlastne tam vlastne prijali tie svoje slovanské mená. Hej. Hurban prijal to slovanské meno Miloslav a dali taký ten sľub, že vlastne budú že zasvetia svoj život vlastne slovenskému národu. Bolo to naozaj taká veľmi radosná atmosféra. Samozrejme, mladí študenti po celej toto akte toho národného krstu, keď vlastne prijali tie slovanské mená, tak napríklad išli do krčmy a chceli to osláviť. A potom napríklad prišli na to, že nemajú dosť peňazí, aby zaplatili účet. Nechceli zostať dlžní, lebo ak by sa to dozvedeli tých konkurenti na Evangelickom líceu, napríklad tá maďarská skupina, tak vlastne by vyšli na smiech. Tak dvaja v podstate bežali naspäť do Bratislavy, aby zobrali peniaze, aby vlastne dokázali vyplatiť ten dlh v podstate na tom Devíne, ktorý tam mohli zanechať, aby teda nevyšli na hanbu. Takéto trošku úsmevné
príhody tých Štúrovcov sú. A ešte sa vrátim k tým cestám. Štúr si taktiež pocestoval aj za tie hranice Uhorska, išiel študovať na univerzitu do Halle, do Nemecka, na Evangelickú univerzitu. Aj po ceste naspäť už sa vracal a navštevoval tých českých národovcov. A potom, keď sa vrátil, tak začal vyučovať ako zástupca toho Pálkoviča na tom evangelickom liceu. Aký bol učiteľ, alebo čo vlastne vyučoval? Ja možno ešte jednou, dvoma vetami by som sa vrátil k tomu Štúrovi a k tomu jeho štúdiu v tom nemeckom Halle. Áno, Štúr tam vlastne strávil 2 školské roky, 38 až 40 sa vlastne vrátil. Samozrejme, keď bol v tom Halle, tak vlastne tiež podnikol jednu cestu, ktorú literárne spracoval a vydal v časopise z Českého múzea. Vlastne tá jeho cesta viedla do krajiny lužických Srbov, čo bola v podstate taká tá najvýchodnejšia, teda najzápadnejšia a vlastne aj najmenšia vetva veľkého slovanského národa. Aj tam sa vlastne oboznamoval s tými lužicko-srbskými národovcami. No a bol to taký, jednak to bol taký trend, že tí vlastne študenti z Uhorska vlastne si to vzdelanie, keď sa podarilo získať štipendium, tak vlastne rozšírili na tých nemeckých univerzitách. A samozrejme, nebol to len trend, ale v podstate aj ten Štúr vlastne to chcel, si rozšíriť svoje obzory. Študoval, osvojil si tú Hegelovú filozofiu, to dejinné postavenie Slovanov, Slovákov a vlastne uvedomal si, že ak chce konštituovať ten moderný národ, tak vlastne potrebuje to riešiť cez naozaj živý a používaný jazyk. A toto sú také veci, ktoré si vlastne v tom Nemecku uvedomil. A naspäť sa už vrátil ako taký naozaj suverný európsky vzdelanec a vlastne dokázal sa v podstate postaviť aj pre tých spolužiakov a v podstate vzdelávať ich v podstate aj v týchto nových veciach, ktoré sa tam v tom Nemecku vlastne oboznámil. Naozaj tí študenti v podstate snažili si rozširovať tie svoje obzory naozaj ako sa dalo, v podstate písali aj tým starším vzdelancom a vlastne pýtali si od nich literatúru, že pošlite nám do knižnice nejaké nové tituly, ktoré vlastne vyšli a oni naozaj, tí starší národovci vlastne ich posielali. Čiže že naozaj treba ich vidieť aj možno v takomto kontexte, že oni to naozaj chceli. A kedy zhruba Štúr začal premýšľať, alebo možno aj prečo začal premýšľať o tej kodifikácii tej spisovnej slovenčiny? A bolo to teda po tom návrate, keď vyučoval na tom bratislavskom líceu evangelickom? Myslím si, že toto nejako tak v ňom dozrievalo dlhšie. A naozaj po tom návrate, alebo to samotné rozhodnutie možno pokladať, dnes považovať za to najdôležitejšie a najďaleko siahlejšie. V podstate pomerne rýchlo sa vlastne tá slovenčina vlastne aj etablovala. Ale tá situácia nebola vlastne jednoduchá. Predsa len to národné hnutie bolo vlastne rozdelené z toho konfesionálneho hľadiska. To katolícke, alebo tí katolíckí vzdelanci vlastne boli pri tej Bernolákovčine a tí evanjelíci v podstate tých liturgický jazyk bola tá bibličtina. Bola to taká dlhoročná tradícia, odkazujúca aj na to reformačné hnutie. Čiže naozaj tieto bariéry, ktoré tu vlastne boli, tak sa veľmi, veľmi ťažko búrali. A aj tá spolupráca medzi nimi nebola vôbec jednoduchá. Sice vlastne boli nejaké náznaky, napríklad spolok milovníkov reči a literatúry slovanskej, kde sme mali vo vedení vlastne Kolára, Evanjelika a Hamuliaka, akože naznačilo nejaké tie prieniky toho zjednotenia týchto dvoch prúdov, ale až tá štúrovská generácia naozaj to vlastne v 40. rokoch zmenila a Štúr vlastne pochopil, že bez prekonania týchto náboženských bariér Slováci ako národ by mohli zaniknúť pod tým maďarizačným tlakom, ktorý sa v Uhorsku a už aj od tých 40. rokoch tak trošku začal stupňovať. Prečo si nakoniec vybral to stredoslovenské nárečie za ten podklad budúceho spisovného jazyka? Myslím si, že to bol aj taký celkom logický krok. A v podstate, keď som vravel, že tí Štúrovci vlastne aj po tej očine vlastne cestovali, po tom dnešnom území, teda po území dnešného Slovenska a snažili sa vlastne spoznávať
aj to, akými dialektami sa vlastne kde ako rozpráva. A to stredoslovenské nárečie mu prišlo také najčistejšie, vlastne vychádzalo z toho nárečia, ktorým sa rozprávalo či v šturčianskej alebo liptovskej župe. Predsa len bolo to v strede toho Slovenska najmenej vlastne tak ovplyvnené nejakými rôznymi vplyvmi. Takže toto boli možno také tie najdôležitejšie aspekty, ale napríklad keď som spomínal tie cesty, tak vlastne tí Štúrovci vlastne sa snažili aj v archívoch vlastne bádať a pozerať tie najstaršie listiny, ak sa k nimi nejako dopátrali. Aj toto si kladli za cieľ, že zistiť napríklad akým jazykom, alebo ako ten jazyk vyzeral napríklad ešte pred vplyvom tých husitov, ktorí vlastne aj na to územie vlastne prišli. Čiže vlastne naozaj nebolo to také jednoduché rozhodnutie, ale si myslím, že veľmi, veľmi premyslené. Takým dôležitým krokom k tej kodifikácii spisovného jazyka je stretnutie z júla 1843, teda konkrétne Štúra, Hurbana a Hodžu na Hurbanovej fare v Hlbokom. Potom následne ešte v tom mesiaci navštívili aj Jána Holého v Dobrej vode. Takže v podstate tým získali aj nejaké požehnanie od tých Bernolákovcov k založeniu tejto spisovnej slovenčiny. Možno to požehnanie nie je také najlepšie slovo. Samozrejme, ten Holý im dal požehnanie. Aj v podstate Hurban o tom vlastne píše, že keď teda od neho odchádzali, tak vlastne im udelili to požehnanie, ale skôr to možno, že bolo v tom kontexte, že im dáva nejaké kňažské požehnanie. A naozaj vlastne oni si toho Holého naozaj veľmi vážili ako významného literáta, ktorý napísal množstvo diel, ktoré ich vlastne inšpirovali. A prišli sa ním v podstate možno po nejakú takú radu. Ale to bolo tiež celkom taký zaujímavý príbeh. Prišli za tým Holým na dobrú vodu. Z okolností vlastne bola to Holého fara, lebo že ten pôsobil v Maduniciach, ale zhruba 2 mesiace pred touto návštevou vlastne jeho fara Holého vlastne vyhorela. On si ledva zachránil vlastný život a vlastne bol už ako taký starší človek u svojho priateľa Martina Lackoviča na tej Dobrej vode. A v podstate o tejto návšteve máme niekoľko písomných prameňov, aj ten už spomínaný Hurbanov životopis, ale napríklad Holý vlastne píše krátko po tejto návšteve Martinovi Hamuliakovi, teda že ho navštívili títo mladíci, ale že vlastne priamy súhlas im vlastne nedal, ale nedali im ani to zamietavé stanovisko, takže takto by sme to mohli zhrnúť. A zaujímavé je, že vlastne Holý samozrejme ďalej literárne tvoril, ale napríklad neprešiel na ten nový jazyk a vlastne zostal vlastne tvoriť tak, ako vlastne bol vlastne zvyknutý. No a tiež je to taký pekný príbeh. Ja si napríklad z učebnice dejepisu vlastne pamätám ešte táto vlastne návšteva. Tam vlastne bola aj v tej učebnici vlastne znázornená vďaka tomu obrazu, ako sa volal, Andreja Kováčika, ktorý v 20. storočí vlastne túto návštevu vlastne aj takto vizuálne spodobnil. A tam to možno je také trošku idylické. Zase úplne iný obraz tej návštevy je napríklad v tom filme Štúr, o ktorom sa na začiatku vlastne rozprávali. Takže ono v podstate k tomu zjednoteniu medzi tými katolíkmi a evanjelikmi došlo až v tých 50. rokoch? Áno, ono sa to vlastne tak vlastne postupne vyvíjalo. A rôzni národovci vlastne k tomu pristupovali rôzne rýchlo. Tu by som si možno dovolil ukázať na takom príklade, že Štúr, keď vlastne chcel vlastne vydávať tie svoje politické noviny, tak vlastne potreboval zaplatiť kauciu. Peniaze vlastne poskytol mikulášsky knihtačiar a knihkupec, vydavateľ Belopotocký, vypadlo mi meno, ktorý... Áno, vlastne bol to Belopotocký, ktorý vlastne dal Štúrovi peniaze na kauciu a keď sa vlastne dozvedel, že Štúr chce vlastne vydávať tieto noviny v novom jazyku, v novom kodifikovanom jazyku, tak vlastne odhováral ho a vlastne aby od tohoto kroku ustúpil. No a Štúr teda neustúpil a neskôr v podstate Belopotocký vlastne bol taký trošku schudobnený zeman a
ale nadobudol vlastne pomerne rozsiahly majetok práve s touto svojou knihkupeckou činnosťou a vydával aj tie svoje známe vlastenecké kalendáre. A vlastne keď videl, že ten nový jazyk sa naozaj veľmi rýchlo uchytil, tak vlastne aj Belopotocký vlastne prešiel a vydával tie svoje kalendáre vlastne v tomto novom jazyku. Takže naozaj bolo to také rôzne, ale v podstate aj po tých rôznych jazykových reformách sa vlastne tento jazyk naozaj vlastne uchytil a bol to naozaj taký zásadný krok. A to teraz, keď ste hovorili o tých novinách, tak si mysleli Slovenské národné noviny? A aká bola reakcia, že tento krok Štúrov s tou kodifikáciou slovenčiny sa nestretol len s pozitívnymi reakciami aj medzi tou slovenskou alebo českou inteligenciou, tak aké boli tie reakcie? Určite nie. Naozaj tie reakcie boli také zmiešané. Na jednej strane tá štúrovská generácia, tí mladíci vlastne to prijali s nadšením. Tá staršia generácia naozaj hodnotila veľmi kriticky. Možno, že tak najostrejšie napríklad Jan Kolár, ktorý vyčítali Štúrovi vlastne to trhanie tej česko-slovenskej vzájomnosti, rozbíjanie tej jednoty a oslabovanie vlastne jednak tej kultúry, tej spolupráce, aj tej jazykovej otázky. No a napríklad Kolár v roku 1846 vydal ten známy zborník hlasové o potrebe jednoty spisovného jazyka pro Čechy, Moravany a Slováky. A napríklad označil tú slovenčinu za nejaký pastierský jazyk, za jazyk, ktorý sa nehodí pre tú filozofickú alebo spisbu alebo pre tú vyššiu, krajšiu literatúru. Takisto sa im nepečilo aj vlastne ten fonetický pravopis, spíš ako počuješ, že naozaj to také rozporuplné reakcie vlastne prichádzali. A samozrejme aj tie maďarské elity vlastne to vnímali tak trošku rozpačito, tiež sa báli vlastne, čo sa vlastne môže stať, že aj ten nový jazyk vnímali tak s obávami a napríklad aj tak trošku brzdili vlastne to povolenie vydávania tých štúrových novín. Ale už ten prípad toho Belopotockého, vlastne, ktoré som spomínal, tak vlastne ukazuje, že aj tú rýchlosť, ako sa vlastne ten nový jazyk uchytil v tej praxi. Skúsme si približiť tú situáciu, možno aj politickú, alebo tú atmosféru spoločnosti koncom tých 40. rokov 19. storočia. Štúr musí napríklad skončiť ako v tom bratislavskom evanjelickom líceu. Tak čo sa potom deje s tým národným hnutím? Tak áno, deje sa toho pomerne veľa, pomerne rýchlo. Štúr napríklad tým, že vlastne musel skončiť, tak tiež si hľadal nejaké to uplatnenie a stal sa dokonca vyslancom na Uhorskom stavovskom sneme tesne pred revolúciou. A aj takto vlastne sa snažil vlastne aj verejne to Slovenské národné hnutie nejako etablovať a prezentovať v podstate aj v tom uhorskom politickom diskurze. A čo sa týka toho jeho poslaneckého mandátu, tak získal vlastne vyslanectvo za Slobodné kráľovské mesto Zvolen. Avšak dostal sa v podstate aj na snem, mal tam 11 prejavov, z toho dokonca 5 bolo publikovaných aj v štúrovských novinách, ale aj to vyslanectvo za to mesto Zvolen malo nejaké tie svoje limity, pretože on vlastne dostal také 15-bodové pokyny, vlastne, ktorými sa mal vlastne riadiť ako poslanec. A v podstate to nefungovalo tak, že vlastne vy ste mali nejaký program, získali ste nejaké hlasy a potom ste ho mohli prepagovať, ale práve naopak toho, koho ste zastupovali, teda to Slobodné kráľovské mesto vám vlastne dalo ako keby noty, na základe ktorých ste vlastne na tom sneme mohli hrať, keď to takto vlastne obrazne poviem. Takže vlastne aj ten program, ktorý vlastne Štúr od toho mesta dostal, tak bolo tam vlastne presne viac menej definované, že vlastne akými otázkami sa má vlastne na tom sneme zaoberať. Týkali sa to vlastne vecí toho konkrétne slobodných kráľovských miest, ale v podstate aj Zvolen sa snažil získať aj nejakú podporu v rámci tohto Štúrovho pôsobenia na sneme, aby sa vo Zvolene vybudovali kasárne, čo vlastne malo priniesť aj pre ten Zvolen nejaký ďalší ekonomický progres. No ale samozrejme, ako som povedal, Štúr tam mal viacero vlastne prejavov a aj tí vlastne poslanci v podstate ho plne rešpektovali ako vyslanca.
A keby sme hovorili o nejakej ideológii alebo možno tom politickom programe konkrétne toho Štúra, čo by presadzoval, keby teda mal tú väčšiu možnosť, alebo čo možno aj presadzoval, že bola to aj nejaká demokratizácia toho verejného života alebo Uhorska? Tak určite v mnohom sa napríklad Štúr zhodol aj v niektorých otázkach sa teda Štúr zhodol aj s tým politickým programom vlastne tej maďarskej revolúcie. To sa týkalo hlavne možno nejakých tých ekonomických otázok, čo sa týka nejakých urbárskych povinností a takýchto vecí. Ale v podstate Štúr, keď to môžeme tak vlastne zhrnúť, tak vlastne v rámci tej svojej politickej kampane naozaj tak sa zaujímal hlavne o tie slovenské otázky, aj keď nejaký ten priestor na tom sneme v podstate, čo sa týka týchto vecí, nejaký veľký nebol. Ten rok 1848 je teda tým revolučným rokom a neobyšlo to teda ani Slovensko. V maji 1848 boli prijaté v Liptovskom Svetom Mikuláši žiadosti slovenského národa, čo je taký významný dokument. Možno približte, že z akého dôvodu? Áno, je to v podstate významný dokument z toho pohľadu, že vlastne tie žiadosti, ktoré sa vlastne v tom Mikuláši vyhlásili, tak môžeme pokladať za taký vlastne prvý ucelený politický vlastne dokument, ktorý vlastne bol prijatý. A čo sa týka tých revolučných udalostí, tak aj to je tiež také zaujímavé, že kým tá slovenská historiografia to hodnotí alebo hovorí o tom prvom ucelenom štátnom právnom programe za boji za národné práva, tak napríklad tá maďarská historiografia, tieto akty hovorí o nepochopení revolúcie, o nejakej vlastizrade, o tom, že sa vlastne tí Slováci vlastne pridali k nepriateľom Uhorska. Naozaj boli to také veľmi hektické obdobie. Dokonca na Štúra Hurbana Hodžu vlastne bol vydaný aj zatýkač, aj keď tu v tej odbornej literatúre sa vlastne sú rôzne, čo sa týka toho zatýkača, rôzne datovania, že vlastne kedy bol vlastne na nich vydaný, že to bolo hneď po vydaní po tých žiadostiach, alebo vlastne až neskôr, až v septembri, tak sú takéto rôzne nezjednotené veci, ale to nič nemení na tom vlastne, že ten vlastne zatýkač, vlastne tá uhorská vláda vlastne na nich vydala. Oni teda odchádzajú do Česka, kde sa koná slovanský zjazd a potom v septembri založia vo Viedni Slovenskú národnú radu, ktorá má organizovať nejakú dobrovoľníckú výpravu na územie Slovenska. Tak ako dopadne táto výprava? Áno, vlastne, čo sa týka tých dobrovoľníckych výprav, tak oni vlastne boli 3 de facto. Tá septembrová ako tá prvá, zimná a letná. Čo sa týka tej prvej septembrovej, tak áno, vlastne tí dobrovoľníci vlastne sa dostali na územie Slovenska vlastne z Moravy. Niekedy v polovičke septembra 1848 prišli do Mijavy, kde vlastne vyhlásili odtrhnutie Slovákov od tej maďarskej vlády. Avšak bolo to tým, že neboli dostatočne organizovaní, nebolo ich mnoho, aj napriek tomu, že tam bolo to vlastne takéto veľké nadšenie, tak vlastne veľmi rýchlo vlastne boli vlastne vytlačení z Uhorska. Tá zimná výprava už mala jednak dlhšie trvanie, dokázala sa dostať aj, čo týka toho geografického priestoru, pomerne ďalej ako tá septembrová. Samozrejme na tom území Slovenska tá zimná výprava sa vlastne snažila aj nejako organizovať a agitovať v podstate na tom území, na ktorom vlastne boli. A snažili sa aj získať nových privržencov. Nakoniec aj táto vlastne, aj vďaka takej tej nejednoznačnosti tej viedenskej vlády, aj nedostatočnej podpory z toho cisárskeho vojska vlastne tiež v podstate bola v podstate vytlačená. A tá posledná letná výprava sa uskutočnila v lete 1849 v spolupráci s tým cisárskym a cárskym vojskom vlastne pomohla v podstate poraziť tú maďarskú vlastne revolúciu. Ale viac menej pôsobili hlavne na tom území dnešného Slovenska.
títo dobrovoľníci. Tí Slováci v podstate sa ocitli na tej víťaznej strane v podstate, ale ako je potom možné, že z toho nič až tak moc nemali? V podstate áno, ako keby sme sa ocitli na tej víťaznej strane, ale tie nádeje, ktoré si vlastne tí slovenskí národovci do týchto revolučných udalostí vkladali, tak v podstate naozaj neboli nejako naplnené. Aj napriek tej všetkej tej snahe, či toho Štúra, ktorý vystupoval ako tá politická reprezentácia, ako ten, ktorý organizoval, mobilizoval, nejako diplomaticky sa snažil v podstate pôsobiť, tak v podstate tá viedenská vláda v podstate tie sľuby, ktoré vlastne im dávala, tak vlastne nenaplnili. Štúr po tomto povedzme neúspešnom povstaní odchádza, dá sa povedať, do ústrania. Aké boli tie jeho posledné roky života? Tak aj tie roky v podstate po revolúcii mali taký určitý svoj vývoj. Napríklad tesne po revolúcii vlastne Štúr, ešte by som povedal, že tak úzko spolupracuje s tou viedenskou vládou, obchádza v podstate tie severné župy Uhorska, vlastne keby to dnešné územie Slovenska. Snaží sa vlastne aj medzi tým ľudom ako tá významná autorita podporiť vlastne tú akceptáciu toho nového stavu. Sleduje v podstate nejakú tú atmosféru, ktorá v týchto regiónoch vlastne panuje. Dostal napríklad aj Štúr takú lukratívnu ponuku ísť učiť na univerzitu do Belehradu, ale opäť vlastne neprijal z toho pohľadu, že vlastne v 51. roku vlastne umiera jeho starší brat Karol a Štúr vlastne cíti takú vlastne morálnu povinnosť vlastne postarať sa o vdovu a deti vlastne toho svojho brata a vlastne zostáva žiť v Modre, tak trošku sa dostáva do úzadia a v podstate neprijíma ani nejakú vysokú funkciu, ktorú iným národovcom tá viedenská vláda ponúkla. Napríklad Janko Francisci sa stal liptovským županom, Štefan Marko Daxter vlastne gemerským podžupanom. Na Štúr zostáva vlastne v tej Modre v podstate až do vlastne svojej smrti. Také posledné väčšie dielo, čo napísali alebo nazýva sa Slovanstvo a svet budúcnosti, ktoré je dnes považované povedzme za také kontroverznejšie, ako keby v ňom ustúpil aj možno, že propagoval používanie ruštiny namiesto tej slovenčiny, orientáciu na to cárske, autokratické vtedajšie Rusko a mnohé ďalšie takéto iné veci, tak čím to možno je, že nakoniec na sklonku života napísal niečo takéto? Tiež to možno treba vidieť v kontexte toho celého vývoja. Naozaj Štúr písal to svoje vlastné dielo, ktoré vlastne vyšlo až po jeho smrti. Slovanstvo a svet budúcnosti. Po vlastne porážke tej revolúcii, teda v takom období takej politickej dezilúzie, kým pred októbrom 1948 veľmi dobre poznal a presadzoval vlastne tie moderné politické princípy. Po roku 1949 ako keby to myslenie vlastne sa výrazne tak vlastne posunulo také nedôvery a do toho sklamania z tých revolučných udalostí, to sklamanie z toho západného liberalizmu, parlamentarizmu vlastne tam bolo veľké a tie svoje nádeje vlastne otočil k orientácii na Rusko. Čiže naozaj aj túto kľúčom vysvetlenie celej tejto takej otočky je vlastne tá historická skúsenosť toho sklamania, ktorú vlastne zažil. Naozaj tí slovenskí národovci vstupovali do toho revolučného obdobia s takouto nádejou. Ústavné reformy, snem, občianske slobody, ale tá vlastne politika nepriniesla také tie práva, či už politické alebo nejaké jazykové, národné pre tých Slovákov, ale namiesto toho vlastne zažili naozaj ten konflikt s tými Maďarmi, tak a takéto sklamanie z Viedne, tak a tie očakávania sa jednoducho nenaplnili. Tak v tomto kontexte treba tiež aj interpretovať vznik tohto diela. Štúr potom zomiera 12. januára 1856 ako 40-ročný na následky toho známeho nešťastného zranenia. Postrelil sa pri polovačke. Skúsme si možno trocha priblížiť, ako sa vlastne postrelil a prečo okolo toho je veľa takých tých rôznych teórií a konšpiračných teórií. Vieme, že vlastne sa postrelil, vieme, že zomrel, postrelil sa na polovačke, utrpel zranenie a
v tom, že sa to vlastne nepodarilo vyliečiť, tak vlastne zomrel 12. januára 56, krátko po 9. hodine večer. To vieme vlastne z listu, ktorý vlastne písal Daniel Minich Dionýzovi Štúrovi, teda vzdialenému Štúrovému príbuznému. A teda zomrel na následky vlastne zranení, ktoré vlastne utrpel na tejto polovačke. Možno by som ešte trošku zastavil pri tej polovačke. Štúr naozaj chodil na polovačky rád. Vždy, keď mal možnosť ísť na polovačku, tak ju vlastne využil. Preto nie je ani vôbec prekvapivé, že v decembri spolu s niekoľkými známymi z Modrých sa vlastne vydal na tú polovačku. A pri preskakovaní priekopy Jarku v podstate pošmíkol spadol. Puška pri náraze na zem vlastne vystrelila a vlastne zasiahla do nohy a postrelila ho. Takto to vlastne, tieto vlastne správy máme z memoárov dvoch Modrancov, Daniela Lačného a Janka Štúra, ktorým vlastne Štúr takto vlastne opísal to, čo sa vlastne stalo. Nebol tam žiadny priamy svedok pri tomto nešťastí, takže vlastne vieme to v podstate len z toho, čo vlastne Štúr povedal a ako to vlastne zapísali. Čo sa týka tých konšpiračných teórií, tak vlastne tá veľká puška, vlastne, ktorú vlastne Štúr na tom love vlastne používal, s ňou sa vlastne ani fyzicky nebolo možné, aby sa ňou vlastne postrelil do nohy, teda do stehna. Tak to v podstate ani nebolo možné. Tak proste bola to taká nešťastná náhoda. A prečo je toľko konšpiračných teórií? Myslím si, že do toho vstupuje tak viacero faktorov, tak chýba nám nejaký ten priamy svedok, aj keby možno nejaký priamy svedok bol, tí, ktorí vlastne chcú veriť tým konšpiračným teóriám, tak by vlastne možno, že ani neverili. Ale potom ďalej tu naozaj to, že bol tu poprednou dôležitou osobnosťou a takto nešťastne vlastne zomrel. Možno je tam nejaké to hľadanie nejakých senzácií a niekedy nejaké tie zlé interpretácie. Takže naozaj aj pri tých konšpiračných teóriách je tam viacero faktorov, ktoré do toho nejako tak vstupujú. Možno významná osobnosť, keď zomre nejakým spôsobom predčasne, tak často alebo väčšinou sa tam objavia všelijaké teórie. Áno, nie je to prípad len Štúra, ale v podstate Štefánika, Dubčeka. Áno, my ich máme podstatne viac. Možno už len na záver, keby Štúr, jedna z najvýznamnejších teda slovenských osobností našej histórie, aký je jeho odkaz do dnešných dní alebo pred dnešok? Taký možno najvýznamnejší podľa vás? Ja si myslím, že v prvom rade by sme vlastne mali ten život a činy Ľudovita Štúra spoznať čo najvernejšie, najkomplexnejšie, najpresnejšie, najlepšie, ale naozaj aj tá interpretácia toho jeho života má byť v kontexte vlastne tých dobových súvislostí, bez nejakých zbytočných mýtizácií a a tvorenia nejakých legend. V podstate predsa len Štúr si to podľa mňa takéto niečo nezaslúži. A čo sa týka toho odkazu, tak možno pre mňa pre mňa osobne a do súčasnosti pre ostatných je možno ten jeho životný príbeh naozaj veľmi inšpiratívny a možno najviac to, aj ten odkaz vidím v tom, že naozaj to Štúr ako vlastne dokázal to národné hnutie vlastne zjednotiť a to v podstate nejako tak myslím, že chýba aj dnes nám a našej spoločnosti. Myslím, že jednota to je dobrý odkaz, ktorý by sa nám teraz išiel. Dnes som sa rozprával s historikom Rastislavom Oldom. Ešte raz ďakujem, že ste prijali pozvanie. Ďakujem pekne za pozvanie. Moje meno je Martin Horička a ďakujem aj vám, že ste počúvali náš historický podcast. Teším sa na vás pri ďalšej epizóde.